Dnes vám ukážem, ako sa ja starám o svoje očné okolie, aby to očné okolie bolo krásne vypnuté, zhydratované a naozaj krásne svieže. Základom krásnych očí a dobre zhydratovaných je naozaj odličovač. Na očnom okolí nemáme žiadne tukové žľazy a preto tam vlastne máme najtenšiu a najsuchšiu pokožku. Je veľmi dôležité, aby ste mi nepoužívali krém, mlieko alebo vodu, ako som to ja voľakedy používala, pretože si vlastne naše očné viečka zaťažujeme, odburávame hydratáciu a pod očami sa nám robia pod spodnými riasmi sa nám robia váčky, tmavé kruhy pod očami a je to preto, že to očné okolie, keď cucne mlieko, krém alebo proste čokoľvek, čím si to odličujeme, tak vlastne sa s tým nevie vysporiadať. Vie to prijať, ale nevie sa s tým vysporiadať. Odličovač, ktorý používam, je samozrejme odličovač Mary Kay, je dvojfázový, je na báze očisteného silikónu plus ešte vitamín E, ktorý naozaj, je tam vlastne čistá forma vitamínu E, ktorý naozaj veľmi krásne regeneruje, vyživuje naše bunky a hlavne nám upokojuje celé očné okolie. Je vhodný pre nositeľky kontaktných šešoviek a tiež tak pre citlivé oči. A verte mi, že keď som mala alergiu na klímu na očiach, tak to bola moja záchrana, aby som si tým to vysušené, vlastne mne tá klíma vysušovala očné okolie a tým pádom vlastne som ja tento odličovač mala naozaj ako SOS, pretože som to stále potrebovala krásne prehydratovať, aby ma to nesvrbelo, aby sa mi nerobili šupinky. Čiže odličovač, ktorý veľmi rýchle a naozaj efektne odlíči nie len to, že nám farbičky dá preč dole z očí, ale nám naozaj veľmi krásne vyživí naše celé očné okolie. Základom je presne ten odličovač, aby ste mi to oko zhydratovali, spevnili, vyživili a aby naozaj to naše očné okolie bolo dostatočne najedené a napité. Druhým tým produktom je tajvanzový krém s 3D komplexom. 3D komplex je patentovaný, ktorý nám naozaj veľmi krásne už rieši proti starnutia, mimické vrásky, vyživí, hydratuje a opäť podporuje naše vlastné bunky, aby tvorili náš vlastný elastín kolagén práve v tom očnom okolí. Je ale veľmi dôležité, ako si ten očný krém nanášame. Očný krém sa vždy nanáša ďaleko od nášho oka, pretože jednoducho naše oči si musíme chrániť a ja ho vždy začínam nanášať tu, kde mám najďalej od toho oka. Čiže úplne a po kosti, ktorú máme potom v očnom oblúku, očnicovom oblúku a takto krásne si ho masírujem vlastne do celého očného okolia. Je veľmi dôležité, aby ste už na pohyblivé viečko a pod spodné riasy nedávali žiadny krém. Naozaj ja si ho nanášam takto a verte mi, že to mi presne pomohlo to vzvihnúť vrchné viečka a vlastne opuchy a tmavé kruhy pod očami naozaj krásne sa začali upratovať. A tretím produktom je naša upokojujúca chladivá očná maska, ktorá je taký môj malý zázrak, ktorý okamžite upokojí, osvieží, otvorí naše očká, keď sú unavené. Má naozaj veľmi chladivý a taký osviežujúci efekt. V maske sa nachádzajú fantastické zložky, ktoré nám veľmi krásne vyživujú a riešia hlavne naše opuchy, regenerujú suché časti okolo očí a je veľmi dôležité, že naozaj veľmi krásne odstraňujú, alebo teda vyťahujú, vybieľujú, rozjasňujú, tak by som to lepšie povedala, rozjasňujú naše tmavé kruhy pod očami. Maska sa môže nanášať v takej hrubšej vrstve na noc, aby sa vám naozaj krásne to celé očné okolie zhydratovalo, alebo ju môžete použiť aj cez deň. Pokiaľ máte veľmi unavené oči, robíte pri počítači s počítačom, tak naozaj táto maska je taký SOS produkt, ktorý potrebujete mať pri počítači položený a keď už cítite únavu očí a že vám tie očká padajú, tak naozaj tá maska je pre vás ten taký malý zázrak a taký veľký malý pomocník. Pre unavené mamičky, ktoré večer nemôžu alebo v noci nespávajú, pretože sa venujú svojim krásnym malým bábetkám, alebo vy, ktoré nemôžete spávať alebo máte náročnú noc a potrebujete ráno vyzerať naozaj dobre, aby ste nemali opuchy pod očami, odporúčam túto
očnú masku. Takže moje kombo na krásne vypnuté očné okolie je očná maska, odličovač a Timevines 3D, s 3D komplexom očný krém. Ak chceš riešiť svoje očné okolie a nemáš ešte svoju kozmetickú poradkyňu, napíš do správy očné okolie a ja si s tebou dohodnem stretnutie alebo ti pošlem vzorky. Ahoj.